ja som sa chcel spýtať v zmysle tej dôvodovej správy, že koľko nám to Marianu vlastne dá peňazí? Oni nám mali zaslať za tie drogové miesta. Koľko bude stáť ten programové vybavenie, čo tu je napísané v dohodnutej sume? Ale to som nevedel definovať presne, lebo Pavel je na dovolenke. A on môže, ja neviem, okolo 15 000. Tak to by sa pýtalo vyčísliť. A teda koľka to sa ospravedlňujem, nevedel som to v tom momente posúdiť. Marian musí vedieť, že koľko má neplatičov v dnešnému dňu. To má jasne. To má. Takže to tiež by sme mohli vedieť, že koľko je tých neplatičov a v akom objeme. A prípadne koľky teda, ako píšete, že začnú platiť. No, keď máme tú petíciu, tak by sme mohli vedieť, že koľka tí začnú platiť. Takto by som otázku nepoložil, že koľko tí začnú, ale budeme ich samozrejme listom upozorníme a musíme si prijať všeobecné záväzné nariadenie, že koľko sa vôbec bude platiť. Či to bude také isté. Som hovoril, že je nevyhnutné, opravy sú tam momentálne nie, ale samozrejme časom je treba aj do tohto investovať. Do toho myslím, na koľko je starý. No, asi tak by som povedal. Možno som to neviem odborne spravil, alebo... V podstate je to investícia. Samozrejme, toto by nás v budúcnosti čakalo. Som presvedčený teda, že nie na budúci rok, ale možno na ďalšie roky postupne, kde sa staví nejaký harmonogram a tieto investície by sa museli vyčistiť. Si myslím, že to by sa malo robiť cez dodávateľské. Áno, ale to sa jedná o činku. Čo sa týka, či sa oplatí alebo neoplatí, no každá takáto služba sa neoplatí, by som priamo povedal, lebo je to v podstate zisková záležitosť, ale išlo to, že teda bola ľudí tento cintorín si zobrať naspäť do správy, tak jak to bolo volakedy a niečo to samozrejme mesto často bude určite niečo stáť, nebude to zísť. Jasné, teda ako keď my nevieme, koľko nám dajú, koľko im budeme musieť vydať, ani nevieme, koľko je neplatičov, no tak tu je, že budeme musieť kúpiť programové zabezpečenie. To hovorím to bežný program, 15-20 tisíc korún. Neviem, ja to vôbec tomu nerozumiem, čo stojí bežný program, takže ani to tu nie je a prípadne ja by som navrhoval, aby teda minimálne jedného pracovníka tomu sa teraz dostalo k tomu, ktorý by, čo ja viem, raz za deň, niekto to musí odomknúť, niekto to musí zamknúť. Niekto musí ten koš vysypať, no ale ten rozpočet už zase nejaký tu není. Preto som dal na porovnanie ten Šunova a... Jasné. Čiže nebolo rozhodnejšie to odložiť do septembra, komplexne to pripraviť, aby sme videli teda, čo budú plusy, čo budú minusy, aké budú vklady, koľko nám dajú oni, koľko budeme mať od neplatičov, koľko budú výdavky napríklad na ten program, na toho pracovníka, ktorý eventuálne by musel byť nový, lebo niekto naozaj sa o to musí starať, nemusí celé úseko tam ísť. No čo samozrejme. Oni pôjdu pokosiť, ale niekto denne tam musí ísť minimálne dvakrát odomknúť, zamknúť. A pozrieť koše, vysypať koše, jedno s druhým, tam kopa všelijakých iných aktivít, ktoré ide treba vykonať. Či není rozumnejšie to presunúť do septembra a nejako komplexne to pripraviť.